Samo, to čo má znamená toľko riadu špinavého po zemi? Samo! Čo je? No hovorím s tebou, môžeš ma chvíľku počúvať? No ja ťa počúvam. Necháte na chvíľu tú hru, pozbierajte všetky tie špinavé taniere a odnesiete ich. Ja nemám toľko rúk, aby som to všetko pozbieral a nechce sa mi sem chodiť dvakrát. Áno, áno. Samo! Dobre, o chvíľu. Moja mama si vždy vezme taký veľký kôš a nepotrebuje, aby sme s tým pomáhali. Naskladá si to tam a v pohode to prenesie. A naša mama to tak robí.